nepočula som slovo mazať. Mažem. No veď preto, mažete myšlienku. Musím vás tu môžem pozitívne myslieť, tak čo? Máme potrebu niečo po sebe, čo? Zanechať, hej? Tak potom sa treba podľa toho aj pani Alenka riadiť. Pretože niekedy som nútená zvýšiť intonáciu hlasu, ale nerobím to rada, len preto, aby ľudia sa naučili normálne myslieť, hej? Tak ako treba. Lebo máme potrebu, aby sa im dobre darilo, hej? Lebo niekedy vlastnou nevhodnou myslou si naťahujú na seba tie negatívne veci a potom sa čudujú, že sa im v danej situácii darí alebo nedarí. Sami si to robia, hej? Veľmi dôležité vedieť. Vám skúčim do reči veľa pozitívnych afirmácií, ktoré si... Výborne. Na budúce, keď budem vysielať, tak vás naučím aj ja mám veľmi dobré afirmácie, ktoré sú moje, sú nabité kozmickou energiou a naučím televíznych divákov tieto afirmácie, pretože postupne budem používať všetky témy. Nebudú tieto témy rovnaké, pretože z mojich skúseností mám potrebu naučiť ľudí čo najviac toho, hej, dlhoročných, pretože veľa ľudí neľúbi pracovať s ľuďmi, ale mne to robí dobre, pretože každý jeden človek, a ja takisto ako ľudia sa učia odo mňa a ja sa naučím niečo od ľudí, takže je to také zaujímavé, taká zaujímavá spolupráca. Hej? Lebo jednu afirmáciu mám, ktorá mi veľmi pomáha a to je... Výborne. Trajem, odpúšťam, ďakujem. Výborne, super. Dobrá je tá afirmácia, odporúčam ju používať. Áno, ja ju stále používam. Výborne, super. Od niekoho ste to naštudovali? Viete čo, od vašej bývalej kolegynky, ktorá už nie je medzi nami. Áno, veľmi dobre, viem. Je nám to ľúto. A viete, ktorá? Viem. Samozrejme, že viem. Ja ich poznám všetky. Aj keď nie osobne všetky, ale viem, kto sú. Áno. Takže ideme na to. Pozývam vás touto cestou na ezoterický festival do Košíc dňa 8.5. až 9.5.2015. Južná trieda 10 Košice, hotelová akadémia, objednávočky objednávočky na osobnú konzultáciu na číslo 0917 171 337. To sú čísla na našich asistentov. Môžete sa cez týchto našich asistentov objednať k daným vešticiam, s ktorými potrebujete hovoriť. V Košiciach budú prítomné veštice Anna, Tamara, Anabela, Tatiana. Hej, takže nech sa páči, môžete volať na telefónne čísielka k našim asistentom a pokiaľ máte potrebu hovoriť s danými vešticami, naši asistenti sú veľmi šikovní, oni vás objednajú k danej veštici, s ktorou potrebujete hovoriť. Je to dňa 8. až 9.5.2015. Hej, pozývam vás na druhý ezoterický festival, ktorý sa volá Harmónia, zdravia a krásy. Je to v hoteli Lux, námestie Slobody 2, vlastne Banská Bystrica. Objednávočky na osobné konzultácie 0917 171 337. To sú čísla na našich asistentov. Budú tam prítomné veštice pani Renata, pani Anna, pani Bela a ja samozrejme. Takže nech sa páči. Teraz by som vám chcela predstaviť, máme tu nové vydanie našej magickej ženy. Čo sa týka tejto magickej ženy, objednáte si ju prostredníctvom SMS-ky. Cena časopisu je euro 49. Poštoví doručovatelia vám tento časopis donesú tam, kam treba. Hej. Pokiaľ máte potrebu hovoriť so mnou v živom vysielaní, tak sú to slovenskí diváci 0988 700 800, Česká republika 906 700 100. Pokiaľ ste sa rozhodli hovoriť so mnou, som tu v živom vysielaní. Pokiaľ ste sa rozhodli hovoriť s mojimi kolegyňami, nech sa páči, vytočte čísielko. Oni vám zodpovedia na všetky otázky, ktoré momentálne potrebujete vedieť v danej situácii. Hej?
Mám tu dneska tému odstráňovanie negatívnej mysle. Slovenskí diváci 0988 700 800, Česká republika 906 700 100. Dneska sme tu mali aj tému, pravda, že vzťahy, partnerské vzťahy. Tak pokiaľ máme problémy so vzťahmi s partnerskými, nech sa páči, tak by sme mali nosiť takýto ruženín, ktorý sa dá dostať prostredníctvom nášho EZO-shopu. Nech sa páči. Pokiaľ nemáme vzťah, tak by sme mali nosiť ruženín, ružové tričko, páliť ružovú sviečku. Pokiaľ aj máme vzťah, ak je v nejakom nevhodnom stave, na posilnenie našich vzťahov partnerských alebo medziľudských, zase by sme mali nosiť takýto ruženínček. Hej. Pokiaľ máme problémy s pleťou, črevnou flórou, nech sa páči, mali by sme si zaobstarať takýto tyrkis. Hej. Pokiaľ máme potrebu zharmonizovať naše čakry, samozrejme očistiť priestor, tak je tu tento kryštál. Ja mám proti tomuto kryštálu taký rešpekt, pretože tento kameň zoberie na seba aj tie veci, ktoré má. To znamená, že veľmi dobre čistí priestor, čakry. Samozrejme, ak nám niekto nepraje, tak tento kameň je vhodný na to, že zoberie na seba tie nánosy, ktoré nám niekto nepraje. Pokiaľ máme s veľkými neprajníkmi problém, nech sa páči, mali by sme nosiť takýto čierny turmalínček. Teraz tu máme aj takú jednu novinku. Máme ho v prívesku. Je tu čierny turmalín s kryštálovou guličkou. Má to dva významy, pretože zároveň aj čistí, odstraňuje od negatívnych nánosov a ešte máme aj šperk, môžeme si ho dať buď na nejakú kožu, alebo na striebornú reťazku, má to dva významy. Pokiaľ potrebujeme vycibriť pamäť, to znamená, že financie, inteligenciu, duchovný rast, tak tu máme takýto ametist, nech sa páči. Tieto kamienky sú 14 eur. Tento prívesok je 10 eur, hej. Nech sa páči. Pokiaľ ste Haló, prosím. Dobrý deň. Dobrý, meno vaše? Tu je Slavka. Áno. 5.9.78. Odkiaľ? Stará Ľubovňa. Dobre. My sme spolu pani Marcia rozprávali pred týždňom. Áno. A ako vám pomôžem? A sme riešili moje gynekologické problémy. Gynekologické problémy, áno. Áno, a ste hovorili, aby som zavolala ešte. Áno, gynekologické problémy. Odtedy sa to zlepšilo? Ani nie. Stále tie bolesti. Áno. Čo sa týka, to sú vaječníky? Nie. Alebo tie cysty? Nevedia. Zajtra bude mať histologický výsledok. Áno. Momentíček. Vydržte. Vaše výsledky, ukazuje mi, že vaše výsledky vám dopadnú dobre, moja. Nevidím tam žiadny takýto, proste nevidím tam žiadne onkologické veci do budúcna, hej? A ukazuje mi, že sú tam nejaké cysty alebo myomček, hej? No, hovorili ste aj že myomy. Myomy. Idem vám to preliečiť, môžem? Áno. Dobre, myomy sa ukazujú, ale tie myomy sa strebú. Za to nemajú výsledok. Vy ste boli, ale nič vám nenašli. No. Ani vám nenajdu, hej? To sú myomčeky. Pani Slávka. Ideme na tie vaše gynekologické veci. Ľavá strana není chytená, ale pravá. No, to ste hovorili aj minulé. Áno, to mi ukazuje moja. Aj poviem, pretože to mi ukazuje. Ako náhle... A je to tam chytené. Ani vám nenajdú nič, pretože nebudú mať čo nájsť. Pretože tie myomy sú strebateľné, hej? Není sú veľké a to je dobre. Pani Slávka. Fúha, veľmi je chytená pravá strana. Super. Cítime niečo? Zatiaľ nič. Budete. Niekto necíti vôbec nič, to je rôzne, to je individuálne, hej?
Odoberáte našu magickú ženu? Nie. Tak teraz... Rámky som si objednala. Teraz by ste si mali objednať našu magickú ženu. Sú tam veľmi dobré témy, pretože niekedy aj nevhodne myslíme a presne je tam to, čo teraz momentálne ja propagujem, tú tému. Musíme sa mať radi, máme potrebu sa mať radi sami seba, taký, aký sme, a keď sa sami seba príjmeme so všetkými našimi chybami a handicapmi, tak nám všetko pôjde ľahko. Dobre, moja? Odporúčam si kúpiť túto magickú ženu a pokiaľ nie, tak si ju môžete cez nás objednať formou SMS a naši poštoví doručovatelia vám to donesú. Cena časopisu je €49. Dobre, moja? No. Odporúčam vám kúpiť teraz túto magickú ženu. Táto im teda vyšla mimoriadne dobre, čo som super prekvapená, že sú tam témy, ktoré mňa zaujímajú, hej, na ktoré sa aj ja špecializujem. Super. Aj pogratulujem tvorcom tejto magickej ženy, že sa im to veľmi dobre podarilo. Úplne sú úžasní. Cítime niečo? Pani Slavka. Teplo. Výborne. Ideme na tie vaše gynekologické veci. Ja vám robím, Slatinko, kompletku. Už teraz. Lebo mi to kážu. Anieli. Aj chanieli. Ľavá není chytená. To je úplne úžasné. Len pravá. A tie pravé veci úplne strebávame. Všetko. Kedy idete pre výsledky? Zajtra. Dopadnú vám dobre tie výsledky, pani Slávka. A ešte niečo vám poviem. Nemali by tam nájsť nejaký nález? Neukazuje sa? A čo vám povedali? Že buď nejaká silná infekcia. Není tam infekcia. Není tam infekcia. V žiadnom prípade. Infekcia v žiadnom prípade. Alebo rakovina. Ale kde by ste vy mali rakovinu? Vy ste od rakoviny tak ďaleko, pre Boha živého. Fú. Až ma vytriaslo, že na čo sú niektorí ľudia schopní, čo sú schopní povedať. Pochráň. Ešte to. Ani náhodou. Takže ani operácie tam nie je. Nie, ani ste nemali. Vy, vám a operácia, vy ste od týchto vecí, moja zlatá, oslobodená. Chvála Bohu. Ja vám dám dneska takú domácu úlohu. Dobre, moja? Áno. Budete večer, jak pôjdete spínkať, tak si budete vzývať k sebe archaniela Rafaela, to je liečiteľ. 3-krát ho zavoláte k sebe, lebo najlepšie oni pracujú anieli vtedy, keď sme uvoľnení v noci. Budete si ho vzývať, 3-krát ho zavoláte,